Ahojte, takže mal som problém, ktorý naozaj není príjemný. Stane sa to hneď z ničoho nič počas dňa. Otváranie, zatváranie dverí kľúčikom išlo vlastne, keď sa zatváralo, tak zatvorilo len moje dvere a všetky ostatné ostali otvorené. Časom som zistil, že dokonca ani nenatankujete, pretože aj tankovacia tá západka, ktorú prstom stláčate, aby sme si mohli natankovať, tak ani tá mi nešla otvoriť. Dokonca som mal moment, kedy som sa ani z auta nevedel ani znútra dostať, ani pomocou okna. Takže moje dvere po zatlačení gombíku zavrieť auta zatvorilo a všetko ostatné ostalo otvorené. Našiel som video od Angličana, kde to vyriešil úplne pekným spôsobom. On na diagnostika našiel nejakú takú chybu. Ja diagnostiku nemám, kde mi ukazuje až takéto veci. A použil som tu jeho. Je to vlastne jedna poistka, ktorá vyriešila tento problém. Mne už to teraz funguje. Je to F-ko 530D. Hej, proste F11. Verím tomu, že na F10 a na všetky tieto podobné ostatné vám to bude tiež fungovať. Tento deklík som si dal dole, aby som mal k tomu lepší prístup. A potom toto relé, toto čierne relé dole som dal preč, aby som sa mohol dostať tu k tejto modrej poistke. Neviem, či to je dobre vidno. Je to druhá poistka modrá, 15, prvá je zelená. Táto, hej, prvá je zelená a hneď na tým je modrá 15. On ju vyťahol, vyslovene ho len vymenil a zrazu všetko funguje. A už dokonca mi funguje aj otváranie na tankovanie. Takže jedna táto hlúpa poistka zapričinila toľko problémov. Relatívne fakt video, ktoré bolo od toho Angličana, bolo pekne vysvetlené a on to robil cez kaslík. Ja som si dal ten spodok dolu, to je, myslím si, že každý z vás zvládne, tam sú len dva torxy a potom na tejto lište je torx tu na vzadu. Ten treba odšrobovať, aby sa to celé povolilo. Ja som si tieto štekre tiež dával dole, aby som celý ten modul dal preč, nech mi to nezavazia. Aj k tomu taký blbý prístup, ale určite to zvládnete a potom naozaj už auto pekne zvakne, zavre, otvorí, nie je s tým žiadny problém. Takže jedna poistka a je to vybavené.